Historická radnica v Lučenci a jej okolie boli dejiskom spomínania na nežnú revolúciu. Revitalizácia podhradia a areálu Filiakovského hradu bude pokračovať aj v budúcom roku. Novovytvorený zastavovací plán je prvým krokom smerujúcim k plánovanej revitalizácii plážového kúpaliska v Tornali. Ďalšie etapy rekonštrukcie interiéru v rímskokatolíckom kostole vo Filiakove sa skončili. Do 13. ročníka literárneho Lučenca sa prihlásilo 148 súťažiacich. Presne na deň výročia Nežnej revolúcie sa v Lučeneckej historickej radnici spomínalo na udalosti spred 30 rokov. Spomienkové podujatie začal recital Petra Janku. Účastníci sa potom presunuli na radničné námestie, kde prebehla rekonštrukcia zásahu verejnej bezpečnosti v podaní členov klubu policajnej histórie a klubu vojenskej histórie. Snažili sme sa navodiť tú atmosféru takú, ktorá bola v tých chladných novembrových dňoch na námestí, hlavne v Bratislave a v Prahe. Takže páni nám veľmi pekne predviedli tú ukážku toho zásahu proti demonstrantom a veľmi milo sme boli prekvapení, že niektoré dámy sa chopili tej situácie a urobili tú živú hradbu. Súčasťou akcie bolo aj spomínanie členov Lučeneckej časti verejnosti proti násiliu na udalosti z novembra roku 1989. V prvom rade sme chceli byť slobodnými občanmi slobodného štátu. To znamená, že sme žiadali nielen zmenu režimu, ale žiadali sme predovšetkým, aby sa zrušila vedúca úloha komunistickej strany a aby politické strany súťažili o moc, aby úzka skupina ľudí neriadila tento štát, aby sa zmenilo trhové hospodárstvo, aby naozaj tie nadstavbové veci, ako sú súdy, prokuratúra, polícia, školstvo, zdravotníctvo, sociálne veci, aby slúžili občanovi a aby neboli medzi občanmi rozdiely, ktoré boli vždy zohľadnené podľa toho, kto bol v akej pozícii. Novembrové udalosti ako čerstvého absolventa vysokej školy zastihli aj súčasného riaditeľa Strednej zdravotníckej školy v Lučenci Miroslava Sekulu. Keď prišli tie dni, ako si automaticky som cítil, že musím ísť do toho. Nepoznal som nikoho predtým z ľudí z okresného koordinačného centra VPN a až tam som ich mohol spoznať a som veľmi vďačný za to, že som ich mohol spoznať a dodnes ich veľmi vážim, lebo to boli ľudia, ktorí našli v sebe dostatok sily a chute meniť veci, bojovať za niečo lepšie, za to skvelé. Revolúcia v Lučenci a jeho okolí prebehla vo väčšine prípadov pokojne. Strety s políciou neboli, ba práve naopak, niektorí členovia policajného zboru aj vystupovali na mítingoch, pretože sa chceli vyjadriť vôľu, že sa stávajú na našu stranu na podporu požiadaviek našich, ale samozrejme všade to nežné nebolo. Napríklad v takom mesokombináte Lučenec to určite nežné nebolo, tam veľmi málo ľudí malo odvahu vystúpiť proti vtedajšiemu vedeniu a my sme naozaj pomáhali pracovníkom v závodoch, na družstvách, školách, aby vystúpili proti tomu, aby ich viedli nomenklatúrne kádre. Ja viem, že bez nás, okresných revolucionárov, by tá revolúcia prebehla tiež, ale keby nebolo takých ľudí, ako napríklad Evky Rusnákovej alebo Jožka Štefánika, ktorí sa postavili na tribúnu, možno by tá revolúcia bola inakšia. Keby nebolo Budaja, Kňažka a ostatných predstaviteľov VPN, možno by sme dnes nemali taký štát, aký máme. Možno by sme boli bližšie Ukrajine, Rusku, Bielorusku, Bulharsku, Rumunsku. Vďaka Bohu za to, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, ale musíme dennodenne zápasiť s tým, čo tá revolúcia pred 30 rokmi nevyriešila. Musíme stále veriť a musíme dúfať, že sa nám podarí poraziť korupciu, podarí sa nám poraziť populizmus a ostatné neduhy, ktoré bohužiaľ v dnešných dňoch stále prežívame. Záver Nežnej 30-ky patril koncertom skupiny Disharmony a speváčke Sidy Tobias kapelou. O projekte Interreg, ktorý prebieha v areáli Filiakovského hradu a v jeho podhradí, sme už niekoľkokrát priniesli zaujímavé informácie. Pomaly sa končí rok a naplánované práce mali byť hotové do 31. decembra.
Skutočnosť, ktorú vidíte na našich záberoch, hovorí o tom, že to ešte pár mesiacov potrvá. Projekt revitalizácie Filakovského potredia sa blíži ku koncu, s tým, že asi 2/3 už máme za sebou. Keďže pri obstarávaniach sa vyskytli rôzne problémy, tak sme museli požiadať riadiaci orgán sídliaci v Budapešti, lebo ide o cezhraničný program na podporu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika, tak nám riadiaci orgán, spoločný sekretariát, povolil predĺženie realizácie projektu do budúceho júna, čo je na jednej strane veľmi pozitívne pre nás, na druhej strane ešte v podstate nebude dokončený hrad. Máme za sebou infraštruktúru, to znamená, že vyasfaltovanie Baštovej ulice, vydláždenie Podhradskej ulice, umelecká brána je umiestnená na hrade, nové sociálne zariadenie tu za nami je už skoro hotové. Ak nám dovolí ešte počasie, tak v nasledujúcom mesiaci sa drevený šindel dostane na malú vežičku mestského opevnenia, na tzv. Vinný domček v Podhradí. No a na jar budeme ešte pokračovať vydláždením tejto prístupovej hlavnej cesty, ktorá vedie od brány hradného areálu k delu v Podhradí a chceme zastrešiť ešte delovú baštu a vymeníme celý drevený šindel na Bebekovej bašte. Spokojnosť so zmenami neskrýva ani riaditeľka hradného múzea, pre návštevníkov bude totiž hrad ešte príťažlivejší. Revitalizácia Podhradia a samotného hradného areálu pokračovala aj v tomto roku a bude pokračovať aj budúci rok, čo je veľmi vítané z našho hľadiska, z hľadiska Hradného múzea, pretože sa vytvoria nové zaujímavé priestory na návštevu pre našich záujemcov, respektíve návštevníkov, napríklad starý vinný domček na dolnom nádvorí hradu je úplne prerobený a vytvoril sa tu tzv. Remeselnický domček, kde v interiéri sa bude nachádzať taká malá výstava, ktorá predstaví návštevníkom rôzne dobové remeslá, čo vlastne naši predkovia robili, ako žili. A v exteriéri tejto budovy je už v súčasnosti postavená malá pergola, kde budú prebiehať rôzne workshopy a kreatívne vyučovacie hodiny pre deti, pre žiakov rôznych základných a stredných škôl. Už minule sme spomínali, že tento rok prekročil záujem verejnosti 30 000 návštevníkov. Medzi nimi je množstvo takých, ktorí sa sem vracajú pravidelne každý rok. Aj ich určite zaujímu novinky, ktoré tu počas budúcoročnej sezóne pre nich chystajú. Zároveň tu bude postavená aj chlebová pec na pečenie chlebíka a tiež aj žárnov kamenný na základe stredovekej predlohy, čo znamená, že si žiaci sami budú môcť pomlieť nejaké zrnka obilie a z toho si vyrobiť chlebík na základe starých receptov stredovekých. Bude tu umiestnená aj keramická pec na vypaľovanie nie stredovekej, ale pravekej keramiky, pretože vieme, že tento hradný kopec bol obývaný už v praveku. Našli sa zaujímavé fragmenty pravekej keramiky a práve ten proces výroby tej pravekej keramiky by sme chceli návštevníkom predstaviť. V pláne je aj strojnarazenie mincí, archeochodník s informačnými tabuľami a úpravy ďalších prístupových bodov. Spoliehajú sa aj na nové projekty, ktorých už na budúci rok majú pripravených, respektíve vymyslených 9. Takže práce bude ešte naozaj dosť. Je všeobecne známe, že vedenie mesta a aj samospráva mesta Tornava sa už niekoľko rokov snažia nájsť najpriateľnejšiu alternatívu revitalizácie plážového kúpaliska. Za posledné roky do tohto zámeru vložili nielen veľké úsilie pri hľadaní riešenia, ale aj nemalé finančné prostriedky. Potom, ako mestu nevyšlo viacero pokusov nájsť vhodného investora, sa po 3 mimoriadnych zasadaniach poslaneckého zboru rozhodli pripraviť postupný plán revitalizácie kúpaliska z vlastných, respektíve úverových zdrojov. Prvým krokom po predložení požiadaviek vybranej projektovej organizácie bolo vytvorenie zastavovacieho plánu.
Počas spracovania lokalitného programu spracovateľ zabezpečil všetky vstupné údaje, aby mohol navrhnúť to základné smerovanie plážového kúpaliska. Tu myslím na to, že urobil komplexnú analýzu konkurencie v okolí Tornale a takisto urobil analýzu, aké podobné zariadenia sú v dispozícii návštevníkom alebo tým, ktorí vyhľadávajú takéto zariadenia. Zámer musel obsahovať návrh, aby návštevnosť kúpaliska bola minimálne 2900 rekreantov a suma na rekonštrukciu by nemala prekročiť sumu 930 000 eur, a ešte podotýkam, že zhotoviteľ návrhu musel mať preukazateľne overené skúsenosti z oblasti obdobných zadaní. Návrhu zastavovacieho plánu jazero, naše prírodné jazero, prakticky by malo prejsť nejakou revitalizáciou a mali by tam byť umiestnené nejaké atrakcie na prilákanie návštevníkov a popri prírodnom jazeru majú byť vybudované nové bazény, ako relaxačný bazén a takisto aj detský bazén. V návrhu zastavovacieho plánu sa počíta s využitím vody z Morského oka, ktorá bude samozrejme tepelne upravená. Počas vypracovania tohoto dokumentu prakticky boli zhruba vypočítané aj potrebné investičné náklady, ktoré bude mesto potrebovať v rámci prvej etapy na revitalizáciu plážového kúpaliska. A poslanci na mimoriadnom zasadnutí odsúhlasili maximálnu výšku týchto nákladov vo výške 926 000 eur bez DPH. A tiež bola stanovená maximálna výška tej projektovej dokumentácie na 60 000 eur z DPH. Celý zámer revitalizácie je koncipovaný tak, že respektívne by sa kúpalisko malo budovať tak, aby po rozšírení bolo možné využívať celoročne. S postupnou realizáciou zámeru by sa malo začať v priebehu roka 2020. V súčasnosti v rozpočte alebo v návrhu rozpočtu na rok 2020 máme zapracované výdavky na projektovú dokumentáciu, ako som hovoril, a takisto sú už do rozpočtu zapracované položky v súvislosti so schválením čiastky vo výške 308 000 akčného plánu a to je už na realizáciu. Takže predpokladáme, že tá realizačná fáza by sa eventuálne aj mohla začať na budúci rok v závislosti od schvaľovacieho povoľovacieho procesu. S ukončením tejto prvej etapy revitalizácie plážového kúpaliska v Tornali sa počíta koncom roka 2022. Samozrejme, že ak by sa mestu do tejto doby podarilo nájsť vhodného investora, celý proces by sa realizoval určite rýchlejšie a možno aj v inom, väčšom rozsahu. Nielen študenti a zamestnanci Fidakovského gymnázia sledovali v uplynulých mesiacoch pracovný ruch na športovisku, ktoré susedí s budovou školy a zároveň sa nachádza pri jednom zo vstupov do mestského parku. Určite sú mnohí Fidakovčania zvedaví, pre koho bude nové zaujímavé ihrisko určené a kedy bude otvorené. Čo chvíľa, čo sa môže využívať toto ihrisko, nakoľko sú tu malé, drobné chyby, ktoré ešte firma, ktorá nám dodala toto ihrisko, musí odstrániť. A ja si myslím, že v decembri alebo v januári isto bude ihrisko k tomu, aby mohla široká verejnosť alebo aj študenti ho využívať. Najväčšiu radosť z neho má však vedenie a študenti gymnázia. My sme veľmi potešení, že toto multifunkčné ihrisko vzniklo a práve takto v blízkosti našej školy. My sme boli, dlho vlastne využívame hádzanárske ihrisko, ale to už životnosť toho ihriska už je dávno preč a už začínalo byť zdraviu nebezpečné. Takže pre nás je toto veľká vzprúha. A v podstate to, že budeme ho môcť využívať v prenájme, v čase vyučovania, bude veľmi napomáhať tomu výchovnému procesu na hodinách telesnej výchovy. Škola s vyše polstoročnou históriou, ktorú navštevuje vyše 200 žiakov štvoročného aj 8-ročného štúdia, dodnes nemala a ani nemá vlastnú kvalitnú telocvičňu. Hodiny telesnej výchovy sú riešené takým spôsobom, že využívame telocvičňu Fidakovského futbalového klubu. Respektíve máme vlastnú posilňovňu
a máme ešte takú menšiu cvičebňu, takže vlastne medzi týmito tromi zariadeniami sa pohybujú naši žiaci. Keď je lepšie počasie, tak už cvičili vlastne tu v parku, respektíve na tom házanárskom ihrisku, no ale teraz už to bude na takomto modernom ihrisku. O pár týždňov tak bude pripravené k užívaniu, no kvôli zimnému obdobiu ho asi viac bude využívať skôr verejnosť. Nie však hocikedy. Ihrisko bude odozdané do správy verejnoprospešných služieb, ktorý bude, ako ste videli, je ihrisko ohradené a zamkína sa. Takže bude pracovník, u ktorého sa bude nahlasovať, budú sa objednávať časy a bude otvárať a zatvárať ihrisko. O širšom využití tohto športového areálu sa ešte uvažuje a my vás o tom budeme včas informovať. Uplynulé 3-4 roky kazilo veriacim v rímskokatolíckom kostole vo Fidakove výhľad na oltáre či fresky na strope a stenách množstvo železných rúr a drevených dosák. Dokonca v niektorých etapách sa do hlavnej lode kostola nedalo ani vojsť a bohoslužby sa konali v náhradných bočných priestoroch. Počas novembra však tony lešenia konečne z kostola zmizli a nádherné obnovené maľby, hlavný oltár i niektoré sochy doslova rozžiarili interiér svätostánku. Rekonštrukcia trvala 4 roky, od roku 2015 do roku 2019 mala 3 etapy. Prvá etapa bola svätyňa, začal robiť môj predchodca. V roku 2016, keď som tu prišiel ako správca, tak sa robil chorus. 2017 sa robila zadná časť lode kostola a potom v roku 2017 boli sme prizvaní do projektu Interrex, zhraničný ten projekt, spolu s maďarskými bratmi zo Senkutu, ze Sečeň. Tento projekt trval 2 roky. V rámci toho posledného sa robil tieto dve časti lode, tie posledné časti lode plus hlavný oltár, taktiež aj pod chorusom, oprava tá pod chorus a tá Koháriho kaplnka alebo Mariánska kaplnka, Loretánska kaplnka, ktorá ešte sa dokončuje. Reštaurovanie kostola zabezpečovalo niekoľko firiem, respektíve spoločností, celkovo až niekoľko desiatok ľudí. Hlavný oltár mala na starosti firma Renon. Úlohou firmy Renon bolo zastršenie vlastne tých troch firiem, ktoré sa zúčastnili na reštaurovaní tohto oltára. Je to firma Restauro Art SK pod vedením akademického sochára Ernesta Vajčoveca a firma akademického maliara Vojtecha Mýtnika. Našou úlohou, teda spoločne s akademickým sochárom Ernestom Vajčovcem, sme sa podielali na reštaurovaní drevených častí oltára, keďže tento oltár je kompletne vyhotovený z dreva. A to bolo našou úlohou. Čo sa týka oltárnej architektúry, ornamentov a sochárskej výzdoby, tak to bola úloha nás dvoch. A jeho samotného prekvapili výsledky reštaurátorského výskumu. Oltár pochádza z 18. storočia, jeho výmaľba bola obnovená v roku 1912, no túto vrstvu počas prác kompletne odstránili a odkryli pôvodnú barokovú vrstvu. Jednotlivé komponenty monumentálneho oltára boli rozobraté, očistené a po obnovení znovu vrátené na pôvodné miesto, no 300-ročné dielo potrebovalo veľmi citlivý a opatrný prístup. Vnútornú výmaľbu stien a oživenie zatuchnutých fresiek mal pod palcom tým ľudí pod vedením reštaurátora Miroslava Janšta. Pod môjim vedením sme riešili vlastne reštaurovanie samotnej výmaľby od autora Juliusa Adama, rodáka z Rožňavy, ktorý vlastne v roku 1910 so svojou partiou vymalovali tento kostol. Je to maliar, ktorý maloval v tradícii baroka, čo vidieť aj vlastne na tej výmalbe, že ona pôsobí staršie, ale v podstate je to novovek.
Niekoľko odkrytých vrstiev ukázalo, že práve táto výmaľba bola najkvalitnejšia, ale aj najkrajšia a tak sa ju rozhodli obnoviť. Nebolo to však jednoduché. Samotné reštaurovanie spočívalo hlavne, ako si to aj však domáci pamätajú, ten kostol pôsobil veľmi tmavým, až takým čiernym dojmom, čo bolo dôsledkom práve samotným depozitom, ktorý vlastne bol na povrchu tejto nástenej malby. Bol to dôsledok samozrejme aj sviečok a rôznych vplyvov a samozrejme aj kondenzu, ktorý sa vytvára pri funkcii kostola. Problémy boli hlavne v možnostiach technológií tej doby a tiež rôzne defekty konštrukcie strechy a jej zatekanie. Ich vyšeročné pôsobenie vo Filakovskom svetostánku zahŕňalo rôzne činnosti od čistenia na pôvodnú vrstvu cez stabilizáciu až po jemnučké obnovovanie jednotlivých malieb. Plocha všetkých fresiek by zabrala plochu 1 km štvorcového. Náročné však určite bolo aj finančné krytie týchto všetkých vysokoodborných prác. Zo začiatku, keď sme nemali ten cezhraničný projekt, tak sa z vlastných zdrojov, každomesačné zbierky, plus nejakí tí sponzori. Jeden rok nám pomohli sponzorsky aj mesto a potom viac menej to šlo cez ten interrekt, hlavný oltár a tie dve časti. Keď som to tak rátal, tak cez 500 000. Podrobné sumarizovanie na nich ešte čaká. Takisto aj hľadanie ďalších možností rekonštrukcie ostatných častí, napríklad bočných oltárov, výmeny dlažby či lavíc. Dobrou správou je určite to, že kostol bude otvorený verejnosti a návštevníkom mesta aj mimo bohoslúžieb, a tak môžete jeho nádheru obdivovať aj vy všetci, ktorých krása historických budov vždy lákala nakuknúť. Novohradská knižnica spolu s mestom Lučenec aj Maticou Slovenskou zorganizovali ďalší ročník literárneho Lučenca. Celoslovenská súťaž vo vlastnej tvorbe poézie aj prózy sa aj tento rok stretla s pozitívnou odozvou a záujmom. Súťažiacich bolo 148, porota hodnotila až 351 prác. Ako každý rok, keď sa zídeme, tak očakávame, že tie práce budú lepšie. Niektoré sa podarili lepšie, niektoré menej. Samozrejme, to svedčí aj o ocenení. A keďže nebola v jednej kategórii udelená prvá cena, stalo sa, možno, že na budúci rok to bude lepšie, a že tie ceny budú všetky udelené. Porota mala neľahkú úlohu prečítať všetky prihlásené práce a spomedzi nich vybrať tie najlepšie. Keby som mala zhodnotiť tento ročník, zdal sa nám trošku slabší oproti predchádzajúcemu ročníku, ale pevne verím, že aj z toho sme vybrali to, čo bolo najlepšie, a dúfam, že tí, ktorí neboli ocenení, sa trošku zamyslia nad sebou a budú sa snažiť to trošičku zlepšiť, ale tí, ktorí boli ocenení, niektorí sú tu už asi druhý aj tretí raz ocenení, pretože ich práce vždy sa zlepšujú a nemáme dôvod ich neoceniť, takže tí zase sa budú snažiť byť ešte lepšími. Literárny Lučenec spolu s Timravinou Studničkou patria k súťažiam, ktoré robia Centru Novohradu dobré meno. Sú to dve veľké podujatia, ktorým chceme naozaj podporiť talenty, podporiť mladých ľudí, podporiť všetkých, ktorí tvoria, ktorým tvorivosť a vlastne taký ten umelecký duch nie je nevlastný. A dúfam, že okrem toho, že podporujeme mladé talenty vo vzťahu k technike, k prírodným vedám, takže si nájdeme aj my, Lučenčania, záľubu počúvať, čítať literárne diela z literárneho Lučenca. Teším sa. Súťaže sa mohli zúčastniť žiaci a študenti základných a stredných škôl. Svoje práce mohli prihlásiť aj dospelí. Tročlenná porota na 13. ročníku literárneho Lučenca udelila až 21 cien. Historická radnica v Lučenci a jej okolie boli dejiskom spomínania na nežnú revolúciu. Revitalizácia podhradia a areálu Filakovského hradu bude pokračovať aj v budúcom roku. Novovytvorený zastavovací plán je prvým krokom smerujúcim k plánovanej revitalizácii plážového kúpaliska v Tornali. Ďalšie etapy rekonštrukcie interiéru v rímskokatolíckom kostole vo Filakove sa skončili. Do 13. ročníka literárneho Lučenca sa prihlásilo 148 súťažiacich.